Super. Ohio! Oh yeah! Čo ľudia, ja vás vítam u nového videa a dneska to bude zaujímavé, pretože ako môžete vidieť, hráme Granny a ako môžete vidieť ešte jedno, som strašne nahypený a chcem tú Granny vyhrať. Keď som to točil minule, tak som to nedotočil, lebo som sa tak naštval, lebo som im proste nevedel vyhrať. A to by bolo asi všetko, tak ju ideme hrať. OK, ak neviete, kto je Granny, tak ste divný, áno. Ale nerobím si za srandu, ale ako Horse Challenge som vám vysvetľoval, Granny vám nejdem vysvetľovať. Zahrajte si ju sami, alebo sa pozrite na pár asi misterových videí, to vám fakt pomôže. OK, takže dáme si normál, dáme si najskôr normál, všetko v pohode, medium, normál, continue a načítava sa to tak asi 5 sekúnd. Hýb sa, kamo deň prvý, hej. To tam musí akože byť strašne dlho. No prebuď sa, ja viem, ani mne sa nechce stávať ráno do školy, ale toto je jedno. OK, takže jej, aká krásna váza v takomto hnusnom, v takej hnusnej jaskyni proste. To sa mne patrí. A ona sa mi teraz prejde, nie? OK, ideme. Berieme toto, asi zdrhneme autom, lidičky. Ja som zdrhol autom iba raz. A to bolo bez Granny, takže toto ide byť trochu ťažšie, keď to ide byť bez Granny. Teda z Granny. Ale párkrát som už vyhral s dvermi, ale to som podvázal. Proste som, hej. Zobral som, potom vám natočím taký live hack short. Pridám tam tú trofej z hudbu, lebo to je teraz fakt trend. OK, takže ideme. Tu máme, som strašne nahypený, kamo. A super. What the hell is that? Toto sa nestalo. Toto sa nestalo. Tak, toto sa nestalo, bro. Idem. Batapím. Neviete, ja sa tie brainroty učím v škole. Lebo ja tie brainroty skoro vôbec nepoznám. A ja poznám len tie názvy. Spolužiaci to furt hučia po triede. No po ty stará strika dreva. Či jak to mám nazvať? Veď vyzerá jak čerešne znité. No poď strika. Schovám sem. Ináč sem sa môže schovať a ona ťa nehytne. Ty vole, ona ťa proste nevidí. Nevidí ťa, chápeš to? Išlo head? Grandpa! Takže poďme, ona to už napravila. Skibidi. Ja som vrzgou. Ne. Kamo toto zhodíme, pôjdeme tam. Uparíme ju. Tak.
OK, teraz ona pôjde tam. My ju zavrieme rýchlo a zapneme páru. Teda usalnujeme ju, hej? Usalnujeme. Hyb sa. Kamo, hyb sa! Keď ma naháňaš, tak si rýchlo jak Sonic Sheen. Ale keď ma naváko do pasti, tak si pomalé jak... Konečne. Hyb sa. Come on, yeah, boy, oj. Salnujeme, ui-a-i. Už sa usalnovala. Oh yeah, boy. Toto si berem. Toto vypínam. Ešte to trocha preskúmame. Kam sa dáva toto? To sa dáva sem, hej. Ja by som zdrhol autom. Zdrhneme autom asi, ľudia. Zdrhneme autom, hej. Ja sa dneska... Kam zmizla Granny? Ak sa znova spavne, ja prisahám. Aha, máme gazolínu. Ideme to tu podpáliť. To kde mám akože napustiť? No počkať. Tu nemá byť taký otvor. Ja to mám dať sem, ja to mám v kufri vymeniť. Potrebujeme kárky. Teraz máme čas to hore Kamo, ja tu Granny reálne nedohrám, hej. OK. Kamo, ja nenávidím reklamy. OK, ideme. Deň 3. Kamo, to akože... Vstávaj. Granny... Ako, to, ja viem, že teraz je zlá doba a že nemáš veľa peňazí, ale tak prerobiť dom by si mohla. Nie. Kamo, teraz by som najradšej zobral gazolínu a zapálil ju. Ty! Išlo head? Prilákame ju. Teraz tam pôjde. On tam teraz ide. Toto potrebujeme. Knižku asi nie, ja tam teraz nechcem chodiť. Dobre. Som sa zlákol, že ma zabije znova. To otravnejšia už byť nemôžeš však. Kámo, ja
Ja ju idem znovu usalmovať. Poď si, stará, chopatá, škaredá. Nie si škaredá. Teraz máme čas prehodať tento rok. Keď nás naháňa, tak to prehodáme takto. No. Poď. Otvor to! Je tam niečo? Nič. Možno zdrhneme s dvermi. Dobre. Ona sem ani veľmi nechodí dole. Takže toto je jediné miesto, kde sme v pohode. Kde môžeme kempiť, ale ja nerad kempím. Dobre. Grandpa, ty si taká hrozná, že ja už nemám nervy na toto. Išlo het. Beriem. Tam som ešte videl tú inekciu. Na to potrebujeme šrobovák, nie? Ďalší pokus. Hýb sa! Dobre, konečne. Chamo, konečne. Teraz to zvládnem. Konečne, druhýkrát. Už druhýkrát to bude. Dobre. Mám to. Poďme, rýchlo. Bereme gazolinu, ideme hľadať. Musíme nájsť. Myslím, že to nebude zase tak ťažké. Ešte potrebujeme šroubovák ľudia, takže toto si vezmem. To nemôžem zobrať, super. Som natešený. Ideme. Tu som to ešte neprehľadal, tu je to. Tu sú tieto, potrebujeme. Tu potrebujeme, rýchlo, poďme. Wait a minute, ona sa asi už spawnula. Šroubovák potrebujeme. My potrebujeme šroubovák, tak ju ešte raz usalnujeme. Hýb sa. Kamo? Hýb sa. Kamo, hýb sa. Podľa mňa by tu už mala byť. Hýbe, konečne.
Oh yeah, wait a minute. Imi for live it, imi for live it, imi for live it, imi for we live it. Agale. Tralalelo, tralala. Or bombardiro, crocodilo. Or, R-I-R-I-R. Proč nemám nohy? Nebylo mi to však. Wait a minute. To je zase divné. Gazovinu sem hodíme a ideme hľadať karkej. Poďme. Takže. To spravíme takto. Tu niečo bolo. Čo tam dá? Čo tam je? Tam je palica. Ale my nebudeme zdrhať tým oným, takže nám to netreba. Mne sa zdá. A tu sme mali ďalšiu časť z brokovnice. A tam je to koliesko. Poď. Alebo sa tam asi dneska musíme vydať. Dneska sa asi musíme vydať. Viete čo? Ja tam idem. Ja tam pôjdem. Granny tu už nie je. Ja tam pôjdem. Prisahám. Ja potom nemám ako vyhrať. Stále ide po mne. Tu je Kodos, muchachos. Kamo máme pištol. Môžeme ju odpáliť, odpráskať ju môžeme. Konečne. Máme brokovku. Ty vole, nie. Ja sa to nejako bubuglo. Stará macocha, poď. Nie! Nie! Konečne! Ty kokos. Poďme. Ideme zobrať náboje. Bereme. Aha, dajte čo? Ideme toto zhodiť. Yes. Toto potrebujeme. Potrebujeme to sem. Ešte sem. Dúfam, či to šrobovakom pôjde však. Prosím, to musíš šrobovakom. Vren! To čo je? I need
Wręk. Ja potrzebuję taki wręk. To nie możemy. Come, wait a minute. Tak, nic. Ale my predsa ešte môžeme ísť sem. A tu je takýto zázračný. Čo tam je? Pedóky? To je na čo? Na čo sú pedóky? Napíšte mi do komentára, lebo ja neviem, na čo sú pedóky. To sú karky. Toto? Need a pedok, okay. Need a pedok. Rusty. Need a pedok. No, veď ja mám pedoky. A tam písalo, že pedoky. To je trocha sus. Ber to. Headshot. Akože 30 sekúnd. Aha, okej. 1 minútu a 30 sekúnd. Bereme to dosť. Ešte to tu potrebujeme odstrihnúť. Potrebujeme ešte kladivo. A my nemáme mäso. Tak ideme, poďme. Kde to bolo? Tu. Kamo, trocha jej pomôžeme. Čude, lebo máme dobré srdce. A ja si myslím, že už by mohol byť koniec tohto videa. A ak chcete pokračovanie zo série Granny a ja, tak môžete dať like. Takže teda musíte dať like, musíte dať like, aby bolo pokračovanie. Keď tu bude 5 lajkov, tak spravím pokračovanie, ľudia, yeah boy. Spravím pokračovanie Hypsa, stará mácocha. Kamo, ty si pomalšia než mrázik. Ale samozrejme nebude to z tohto, akože z tohto, myslím, z tohto oného, z tohto, z tejto, ako to mám povedať? No z tejto hry to bude, ale nebude to presne táto istá hra. Bude to už nová hra, akože myslím. A preto si ideme na koniec videa skúsiť, ako nám dá Grey smrť, či nás hodí do sklepa a zožere nás. Alebo neviem, aké sú tam ešte smrti. Viem 4. Budeme mať smrť. Keď zomrieme v deň 5, nie? Alebo nie. Ja sa dá, že hej. Alebo tam je 6 dní. Ľudia hlavne píšte. Zabijeme. Dobre. Teraz je akože deň 5. A uvidíme, ako budeme mať smrti, ľudia. Uvidíme, prosky. Ako máme smrť. Kamo, teraz mi musela naskočiť reklama však. Teraz, zrovna teraz. Ja nenávidím. Kamo, ja si
Ono ma to žiada o to, aby som si vypol Wi-Fi. Lebo Granny ide aj bez Wi-Fi, ale... Ja nenávidím reklamy. Chápete to? Proste reklama je niečo hrozné. To je kruté. To ničí ľudstvo. OK, to som trocha prehnal asi. Ale to je jedno. OK. Grandpa, poď sem. Dobre, teraz ešte budem mať 6. Nebudem mať už, nie? Ideme tu dať ukážku smrti. A to je také klasická, že nás hodí dole, no. Kde to som? Ale je pravda, že ja som tu ešte nebol. Dobre, no. Oh no! Game. Oh no, ľudia! Toto video a ak sa vám video páčilo a chcete ďalší diel, tak tu dajte 5 lajkov a